Bolesť krku je častým problémom, ktorý mnohí riešia rôznymi spôsobmi. Od masáží až po drahé ergonomické vankúše a často bez želaného výsledku. Tento typ bolesti nesúvisí len s krkom samotným. Je úzko prepojený s držaním tela, napätím vo svaloch a kvalitou spánku. Mnohí z nás spia na vankúšoch, ktoré neposkytujú krku dostatočnú oporu. To vedie k napätiu, zlej cirkulácii krvi a napokon aj ku chronickým bolestiam. Ako to riešiť? Vďaka prispôsobiteľnej nasekanej pamäťovej pene je možné upraviť množstvo výplne a dosiahnuť tak rovnováhu medzi oporou a pohodlím. Tento prístup pomáha zlepšiť polohu krku počas spánku, odľahčiť tlak, uvoľniť svalové napätie a podporiť lepšiu cirkuláciu krvi. Čo je najdôležitejšie, doprajete si hlbší, kvalitnejší spánok a znížite diskomfort v oblasti krku. Bolesť krku preto nemusí byť trvalou súčasťou života. Správna opora a vhodný vankúš môžu výrazne prispieť k úľave. Viac sa dozviete na heavysleep.sk. Dobrú noc.